Ahoj, sme veľmi radi, že ťa zaujíma to, čo sa aktuálne na trhoch deje a ako to bude asi vypadať a hlavne kam to bude smerovať v najbližších obdobiach. Na našich sociálnych sieťach sme už včera informovali o tom, že sa nám pravdepodobne dnes zopakuje čierny pondelok. Pravdepodobne hovorím z toho dôvodu, že je otázka, ako veľmi investície prepadnú, nie to, či prepadnú. Takže dnes sa určite očakáva prepad a my sa naň spoločne pripravujeme. No a ja som slúbil, že dáme dokopy 5 dôvodov, prečo netreba absolútne vôbec panikáriť. Tak sa poďme na ne pozrieť, nech sa nezdržiavame a aby ste aj vy mali príležitosť pochopiť to, čo sa dnes na trhoch deje a aký to môže mať vplyv a dopad na naše investičné portfólie. Prvým dôvodom je samotný Donald Trump a jeho v podstate politicko-obchodná hra, ktorú hrá a ktorej je veľmi dobrý, pretože ja ho vnímam viac ako obchodníka, nie ako politika samotného. Príkladom môže byť napríklad deportácia, respektíve samotná ambícia vyzdvihnúť si vlastných väzňov a trestancov zo strany kolumbijského prezidenta v januári tohto roka. Ak si naštudujete tento prípad, presne pochopíte, o čo Donaldovi Trumpovi ide. Ja by som to zhrnul do jednoduchého vzorca: obchodovanie, vydieranie, obchodovanie a potom ešte raz vydieranie. Ak je to teda cielené a je to zámerom Donalda Trumpa, tak je jasné, že Spojené štáty z toho vyťažia. Je otázka času kedy a to sa odzrkadlí aj na našich portfóliách, pretože my využívame investičné portfólia, ktoré sú zamerané práve na Spojené štáty americké. Druhým dôvodom je vývoj na trhoch v týchto obdobiach. Keď sa pozrieme spätne na obdobie COVID-19, tak v podstate napríklad S&P index prepadol skoro 40% a tu je veľmi dôležité povedať aj to, že dostal a zotavil sa veľmi rýchlo. Trvalo to nejakého pol roka, kedy naozaj si človek vedel pripísať veľmi zaujímavé výsledky, ak by investoval práve v období toho prepadu. Čiže ten dôvod je, že dnes pri takto extrémne rýchlom prepadu trhov sa môžeme v podstate skôr zameriavať na to, že určite tá korekcia vyvolá aj veľmi rýchlu rekonvalescenciu. Otázka znie, do akých hĺbok nás tá korekcia až dostane. Takže ak si porovnáte presne vývoj toho, čo sa udialo počas covidu, ten prepad, ktorý tam bol a to, čo nastalo potom, je vyslovene predpokladajúce sa, že takto sa to bude vyvíjať aj dnes, ale je veľmi dôležité to, že kde až je to dno, na ktoré sa dostaneme počinom celosvetovej politickej situácie. Tretí dôvod je veľmi jednoduchý a to je to, že je verejne známe, že veľmi veľkí hráči na finančných trhoch dokážu týmito trhmi hýbať svojimi krokmi a rozhodnutiami. To je ten tretí dôvod, to znamená, že reálne sa v histórii už veľakrát udialo to a dokonca aj padli rôzne obvinenia, že bohatí ľudia, ktorí majú veľa nainvestované a investovaniu rozumejú, dokážu hýbať trhmi. Ďalším dôvodom, a teda tým štvrtým, je to, že napríklad najväčší investičný guru a mák, teda z môjho pohľadu Warren Buffett, stále drží pomerne veľkú časť hotovosti. To znamená, že je v situácii, kedy stále vyčkáva na to, kedy príde ten vhodný čas, aby ju zainvestoval a urobil to správne investičné rozhodnutie, pretože tie najlepšie sa robia v prepadoch, kedy sa dokupuje. Tie najhoršie, ktoré môžete spraviť, je to, že v tom prepade vyberiete, lebo práve tým výberom podpisujete stratu. No a ten posledný dôvod vnímam tak trochu ako svoju vlastnú konšpiráciu, pretože Donald Trump a Elon Musk už v minulosti niekoľkokrát ukázali, akým spôsobom je pre nich štandardné komunikovať a dosahovať svoje ciele, či už to bolo pri ovládaní a manipulácii Bitcoinu zo strany Elona Muska, aj také extrémistické ukazovatele, ako on predviedol napríklad na inaugurácii, by mohli byť jedným z v podstate ako keby tých svojich plánovaných krokov, pretože ak niekto neočakáva, že týmto gestom príde o percentá, o veľmi výrazné percentá svojej spoločnosti, tak je to naozaj veľmi naivný človek. No a k absolútnemu záveru je veľmi dôležité povedať si, ako môžete z tejto situácie vyťažiť. Čiže v prvom rade buďte absolútne pokojní, uvažujte racionálne a nepodliehajte žiadnej panike ani emóciám. Je to naozaj nie úplne dobré riešenie a neprospieva to ničomu. Po druhé, to, čo je veľmi dôležité, tak to
to je to, že spravte možno nejaký prívklad. Ak máte 5, 10, 20, 50 eur navyše, tak ich tam proste pošlite. Vaše portfólio sa vám na konci vášho obdobia investičného poďakuje tým, že bude veľmi príjemne ten vklad, ktorý dnes vložíte, zhodnotený. No a v neposlednom rade, keby ste mali akékoľvek otázky, čokoľvek, čo by sa možno že vo vašom vnútri rozporovalo s aktuálnou situáciou, určite nás neváhajte kontaktovať. Sme tu pre vás.